Lučenecký boxklub po niekoľkých mesiacoch opäť obnovil svoju činnosť. Boli sme sa teda pozrieť na to, ako sa mladým športovcom darí. Uvoľňovanie pandemických opatrení na Slovensku spôsobilo, že sa konečne k životu mohol prebrať aj šport, hoci zatiaľ iba v obmedzenej miere. Deťom však dlhodobo chýbal pohyb, čo sa podpísalo na ich kondícii. Vidíme, že kondične šli dole, aj sa strašne popriberali, no tak celý ten rok koronový nespravil dobre tým deťom. Zase odznova musíme všetky tie veci, tie deti pozabúdali, zase znova to naštartovať, celý ten proces, troška ich rozhýbať, no lebo telesnú výchovu nemali pohyb, vôbec nechodili vonka, takže celé to zostáva zase na nás. Vždycky robíme tú všeobecnú športovú prípravu a potom sa zameriavame sa na také bojové prvky, box. Čo sa týka obmedzení, tak je to také dosť náročné, lebo dlhé obdobie sme boli zavretí, nejaké platby sme museli robiť. Teraz sa to otvorilo, pravda, že nám zdvihli nájom na 100% a obmedzenie v tom, že môžeme mať maximálne 6 detí, čo vlastne nepokrie ani tie náklady, čo sa týka fungovania toho gymu. No, my sme si akože zvolili taký systém, že máme rezervačný systém cez internet, tam máme maximálne prihlásenie pocit 6 osôb, keď sa prihlásia, tak majú ten tréning zabezpečený, pokiaľ sa nesmú prihlásiť, tak musia čakať do ďalšieho termínu. Akože je strašne veľký záujem zo strany rodičov, ale jednoducho, neviem, pokiaľ chceme dodržiavať tie pravidlá a chceme ísť v rámci toho, ako bolo to dané z vlády, tak sa musíme prispôsobiť. Uplynulé mesiace boli pre klub mimoriadne ťažké. Celý ten rok bol akože dosť náročný, no. S tým, že veľa od nás odišlo chalanov, ktorí už súťažili. Teraz nám zostali vlastne iba deti. Máme akože takých rekreačných športovcov, ale v rámci toho, no my sme netrénovali. Deti sa tréningov nemohli dočkať a úprimným spôsobom popísali svoju kondíciu. Veľmi som nešportoval, iba na telesnú som chodil a väčšinou, čo som trávil čas, buď sme boli v parku s mamou, alebo som bol doma. Je pravda, že cez karanténu som trochu pribral, lebo som nemal čo iné robiť, tak som iba jedol a jedol. Takže už si sa tešil asi naspäť na tréning? Tešil, že schudnem konečne. Ja tu nechodím veľmi dlho, ale veľmi sa mi tu páči. Pre televíziu Florena, Robert Krupár.